Meno Vierky Horňákovej sme dnes už spomínali v súvislosti s tým, že vedie folklórny súbor Jablonečka z Pečovskej Novej Vsi. Ale Vierka sa aj sama aktívne venuje folklóru ako solistka, speváčka a o tom, že jej to ide dobre, dnes presvedčí aj vás. Hanačku z Litovelu, ktorú vedie Stanislava Kulatá, sme dnes už videli a počuli účinkovať a predstavia sa nám ešte raz, rovnako ako aj humenské spevácke trio v zložení Ivan Mihalič, Michal Sýka a Jozef Ovšianik. No a opäť vás pozabáva aj Mikuláš Horňák, ľudový rozprávač z Humenného. Ten mi o sebe prezradil, že v tomto, ako to on nazval, amatérskom cirkuse pôsobí už vyše 45 rokov. Pôvodne účinkoval vo folklórnych súboroch ako spevák a neskôr ako umelecký vedúci a pred rokmi začal spievať na Makovickej strune duety s Ivanom Mihaličom. Po rokoch k sebe privzali aj Miťa Petrašovského a v trojici spievali 20 rokov. Keďže ako trio boli pomerne mobilnou skupinou a robili aj zábavné programy, tak Mikuláš Horňák postupne prešiel k humoru, pri ktorom ostal doteraz. A ako hovorí, nie je umenie robiť umenie, ale je umenie v ňom vydržať. Našťastie pri humore vydržal a tak sa vám predstaví dnes ešte raz. Dobrý večer, dobré ľudze folkloristi, všetky vás pozdravujem zaš o rok a chcem pozdraviť kamarátky Ruženku, Gabiku a Teresku Ježiškovú. Ešte raz bude, nevoda moja, ešte raz bude, nevoda moja, moja. Ja ti nie povím, bo sama nie znam. Ja ti nie povím, bo sama nie znam.